Naše gymnázium je samozrejme úžasné miesto. Je tu obrovská obeta zo strany učiteľov aj ostatných zamestnancov školy. V škole sa mi páči, že naše názory sú vypočuté, majú hodnotu. Ja mám pocit, že tí učiteľia sú tu takí lepší, že na tej úrovni, že sa mi viac páči ich uh, učenie. že Sú takí kreatívni a stále nám vymýšľajú nejaké nové aktivity a majú také nápady, teda, že není to len o tom, že sedíme v laviciach a učíme sa. Rozvíjajú takú tú našu kreatívnu stránku. Fyzikárka je veľmi dobrá a učí nás veľmi dobre. Ako ako inakšia kamarátka. Keď som bola na malom Gimpli, tak som to najmä oceňovala možnosť zahraničných um, výletov po celej Európe, ale určite sa mi páčili aj výlety do Tatier. Keď som uh, prišla na veľký Gimpel, tak som si začala všímať hlavne chuť našich profesorov naozaj nás pripraviť na vysokú školu. Ja som na túto školu chcela ísť preto, lebo moja sestra tu už je a hovorila, že táto škola je veľmi dobrá, že ju to veľa naučilo a že je tu taký voľnejší systém. Všetky tie akcie, ktoré škola pripravuje a nielen len uh, učitelia, ale samotní žiaci, že rôzne nápady a pokrokové myšlienky, to je podľa mňa to, čo z nášho gymnázia robí uh, jedno z tých výnimočných miest. Viac zábavy na hodinách, oveľa aktívnejšie a lepšie výlety. Aj super výber tej bilingválnej triedy. Napríklad na tej základnej škole tam tie výlety nie sú také, také pestré. Podľa mňa nás toto zbaví. Keď sme boli v tom divadle, tak Uh, to bol taký zážitok na celý život. Mne sa tu páči, že je tu wi <laughs> uh, že sú tu milší učiteľi ako na základkách. A tiež sa mi páči tie aktivity, všetky, čo tu máme, aj krúžky a veľa sa môžeme zapojiť do všetkoho. Máme tu teda mnoho rôznych šancí na to, vybrať si povolanie a pripraviť sa na povolanie, aké chceme. Hlavne ja som sem chcela ísť kvôli tomu, že veľa mojich spoložiakov išlo, aj môj táto chodil na Gimfeld. Triedny kolektív je veľmi dobrý, lepšie ako na mojej starej škole. Proste si tam rozumieme. Ešte som sem chcela ísť aj preto, lebo moja najlepšia kamarátka išla tiež, tak som chcela ísť s ňou. Oceňujem hlavne to, že sú to ľudia, ktorí sa chcú zapájať do komunity, majú, majú, teda na to srdce a fakt to tu žije, tie medziľudské vzťahy sú krásne a som rád, že môžem byť na tejto škole. Aj na základe tohto by som chcel popriať našej škole, hlavne aby si tieto veci udržala, aby udržala tú svoju atmosféru, toho svojho kolektívneho ducha a svojím spôsobom, aby sa v podstate neminila a zostala taká, aká je teraz. Chcela by som, aby sa ďalej zlepšovala, aby mala stále takých dobrých učiteľov a aby sa jej darilo nech v nezavrú a nech chodia noví žiaci. Možno by sa mi ľúbilo, keby nemal malý gimpel obed na trojke, ale na, tam, kde má veľký gimpel. Aby mohli aj tí ostatní žiaci, čo sem nastúpia, chodiť na také krásne vylety, ako chodievame my. Aby bola v škole klimatizácia, cez leto hlavne. A lepšie kúrenie. 70 rokov robí naše gymnázium úžasnú robotu tak ja by som mu želal, aby túto robotu robilo ešte aspoň tých ďalších 70 rokov.